Vítaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. Dnes si ukážeme asistované zhyby s oporou kolien. Nastav si vhodnú záťaž. Čím viac, tým ľahší pohyb. Postav sa na plošinu a polož kolená na oporu. S výdychom ťahaj telo pomaly nahor. V hornej pozícii na chvíľu zotrvaj a spevni chrbát. Celý pohyb vykonávaj pomaly a plynulo. Precíť každý záťah. Technika je dôležitejšia než počet opakovaní. Týmto cvikom precvičíš hlavne široký chrbtový sval. Ďakujeme za sledovanie, tešíme sa na teba aj na budúce.